Drahý otec biskup, ctení hostia, vážená pani riaditeľka, pedagogický zbor, milí rodičia, celé spoločenstvo gymnázia svätého Františka Asiského. 20 rokov v živote človeka ho sformuje na zrelú a sebavedomú osobnosť, ktorá si nachádza miesto v spoločnosti. 20 rokov existencie duchovnej a vzdelávacej ustanovizne ponúka priestor obzrieť sa späť, hodnotiť Vďaka biskupskému úradu v Spišskej kapitule a farskému úradu v Levoči sme sa pred 3 rokmi presťahovali do nových, zrekonštruovaných priestorov. Sme školou, ktorá okrem vedomostnej úrovne sa snaží poskytnúť žiakom čosi viac. A to je zušľachtenie ducha. A preto mi dovoľte z tohto miesta poďakovať aj všetkým rodičom, ktorí nám zverujú do výchovy to najcennejšie, čo majú, a svoje ratovosti. Svoj krátky príhovor ukončím citátom. Ak medzi nami a Bohom je 1000 krokov, Boh urobí všetky, okrem jedného. Ten posledný nechá na nás. Rozhodnúť sa musíme my sami. Koniec citátu. A ja verím, že sme sa všetci, ktorí sme gymnáziu svätého Františka Asiského povedali svoje áno, rozhodli správne. Ďakujeme Ti, Bože, za uplynulých 20 rokov a veríme, že naše dielo bude aj do budúcnosti požehnané. Ďakujem za pozornosť. Uchystalo nebo mráka. Rozprávačka. Ako si len mohla také ťažké zdvihnúť na hlavu? Či je to pravdy na svete? O, nebuď démonov a nežeň v Ukrajine. Milióny ľudí k nebu takto volajú. Počúvaj. Keď nechceš, tu si vezmi plášť a s kračím sa vráť. Máte posluch, zaspievame vám a celá rodina mi zaspievala koledu cez telefón. Takže ozaj, že to má zmysel nie pre súťaž. Súťaže skončia, ale preto, aby mali potešenie v živote a aby tá hudba prinášala radosť aj publiku. Ďakujem veľmi pekne, teším sa na vás. A čo ešte si sa pýtal, že čo zaspievame skladbu Jamesa Moora, Spirit of God, Lea Hasslera, Tanzen und Springen a Luku Marenciu a Máte mi ben mio. Príjemné počúvanie. Teším sa na vás a profesorky
Procházkovej žiak Septimy Peter Pekarčík sa minulého týždňa vrátil zo speváckej súťaže vo Vrútkach s výborným výsledkom. V náročnej konkurencii spevákov základných umeleckých škôl si vyspieval krásne strieborné pásmo, čo je nepochybne vynikajúci výsledok. Peťo, s akými piesňami si súťažil? Spieval som pieseň od ruského skladateľa Šeremetjeva Ja vás ľúbil a od slovenského skladateľa Milana Licharda Vzal bych ťa ja. Počas 20-ročnej histórie na našej škole vyučovali viac ako 50 interných a takmer 40 externých učiteľov a lektorov cudzích jazykov. Od roku 2001 vedie tento pedagogický zbor pani riaditeľka, magisterka Anna Špesová. Človekom, ktorý túto školu vybudoval, historickú budovu citlivo rekonštruoval, je v súčasnosti jubilujúci bývalý pán riaditeľ, doktor filozofie Vladimír Osip. Jemu chcem venovať túto pieseň. Ugasla sa vse, no pustia nás больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то радостью, то ревностью томит. Mal tú česť pracovať na týchto projektoch a mal som tú česť pracovať s nimi. Tak nielen pre mňa, ale aj vďaka ním tento projekt bol akýmsi možno zadozučinením, ocenením alebo akýmsi oficiálnym poďakovaním za to, čo sme robili a za to, čo sa vlastne ešte v súčasnosti na škole organizuje. Ďakujem ti, Michal, za rozhovor a poprosím pre teba veľký potlesk. Množstvo mladých ľudí možno si myslí, že tieto aktivity nemajú zmysel, alebo sú možno pre niekoho smiešne, alebo dokonca stratou času. Pre mňa tento projekt skutočne, a to hlavne to ocenenie, dalo mi jasnú odpoveď, že naozaj má zmysel naďalej pracovať a snažiť sa byť lepším. A ako viete, na oslavu narodenín sa neprichádza s prázdnymi rukami. Dovolte mi pani riaditeľke školy odovzdať malý darček, takýto fotobook s fotkami z našich akcií, takýto prierez našej činnosti doteraz a dovolím si odovzdať to pani riaditeľke.
ja viete, že tam je. Choď a viac nehaj. Ja vidím. Ježišu, ďakujem ti, že si ma uzdravil. Vystúpením školského speváckeho zboru v závere našej slávnosti nám dovoľte v mene vďačných bývalých, súčasných i budúcich žiakov Gymnázia svätého Františka Asiského vyjadriť vďaku za požehnané ľudské dielo, najmä zriaďovateľovi školy, spišskému biskupstvu, priaznivcom i podporovateľom a príjmite od nás kyticu ako symbol našej vďačnosti.